Takže zdar ľudia. Brano u ďalšieho dielu, teda informačky o tom, prečo som netočil. Ďalej. Prečo netočím Minecraft. A prečo netočím z Assassin's Creed 2. Prvá téma je, prečo netočím. Prečo som netočil. Poznáte Gordona Cooka, Duke Plays Games, Pedro's Game, Das Delete. No proste. Oni sa všetci učia, ale možno, tak miesto Pedra, neboli videá, lebo sa snažil napríklad na príjmačky na vysokú školu. A ja som sa snažil, proste nesnažil, ale proste som sa snažil napísať všetky výstupné testy, aj keď na polovice som chýbal, ale to nevadí. Na polovici výstupných som chýbal, ale sam nevadí. Ďalej. Teraz to vlastne strihnem do môjho písačstva, takže teraz asi keď mám na svoje sakra na to hádže sakra refresh voľné miesto no poď logaj no tak prosím zatracenie. Akurát točím a tam nemusí byť plný server. Samozrejme. Ďalej. Zase neviem, aké témy, čo mám hovoriť zase. Prečo netočím Minecraft? Pozerajte. Jeden dobrý dôvod. Ja toto hodím. Je to proste Pedrov svet a uvidíte, ja to mám už pozmenené a tak. Pozerajte tak. Channel asi v popise. Čo by som chcel ešte povedať? To prečo netočím. Za chvíľu jednu, dobre. Takto. Hodím to do okna. Tak teraz by ste nemali vidieť túto časť plochy. Vlastne nemali by ste vidieť toto, čo je tu dole. Menšie lagy. Je to trvá. Vidím, že to ide ako si frame drop, teraz sakra. A pozerajte. Začneme v 3. Začneme. A mám 0 FPS. Jedno. To je dôvod, prečo netočím Minecraft. Ale hrám to na far. Ale keď spravím, že video settings a dám, že tiny, tak to skočí na zázračných 5. To je veľa. A proste, to je ja mám taký počítač, napríklad, vezmeme si to takto. Mám počítač, ktorý, keď hrám na far a nenatáčam, ide na 40 fps a viac. Ale keď natáčam, dropne sa to na 1 fps a koniec. A proste, wow, to sa nedá. Takže to je dôvod, prečo netočím Minecraft. Ďalej, čo tam bola aká téma? A k Assassinovi, sakra. Teraz som pohybal oknom, takže dobre. Teraz by ste to mali vidieť na full. Teraz vypínam Minecraft. Sakra. Dobre, to je jedno. A ešte o tom Assassinovi. Ja som mohol takto webku a ukážem tu hru, že Assassin's Creed 2. Je to moja za 15 € z obchodu nemenovaného, lebo nechcem robiť reklamu, samozrejme. A je to proste dobrá hra. A teraz som tam vlastne tak nebudem ho klamať. Som ešte v prvej sekvencii, lebo nehrávam dlho, nehrávať tak často. A netočím to z toho dôvodu, lebo to hrávam kamoš. A pozerajte prečo. Ja to inštalujem, alebo nejdem to teraz inštalovať. Ako by som to spravil a spájať sa mi tie videá nechce. Sa tie videá nechce spájať, Kriste. No dobre. Ja mám teraz vlastne odinstalovaný ten Assassin's Creed, lebo proste. Taky niečo iné. Tak si to vynahradíme. Budeme chvíľku na internete.
viem, tak tie videá, ktoré som bolo tu na internete, tak mali skoro najviac hliadnutí. A ešte si ideme prečítať nejaké komentáre k videu, lebo viem, že niekto dával komentáre, asi, neviem, tipujem. Juj, ty vole. Juj, Kriste, to sú saky. Ja vám... Ide to, okej. Teraz ste asi vidieť bugovaného, ne? Aha, nie? Súborku. Blbosti. Dobre, tak ani na internet nepôjdeme. Nepôjdeme nikam. Budete plochu. Teraz skutočne nie sexy. Ale nevadí. Komu to vadí, tak dá like. Komu to nevadí, aj tak like. Komu to like a sak. A teraz od 25.6 25.6 do 5.6 5 malo. Tak ako to dáme? Ako to dáme? A to je jedno. Jo, to napíšem to pod video. Ale... Ok, takže asi už viem ako. Teraz rozmýšľam nad tým ako bude ten nábor na môj Facebook. To je NG. Ak to je NG. Ale to sa asi pôjde pozrieť. Ok, 19.30. To asi nie. Tam sa asi nebudem pozrieť, lebo ja sa si pôjdem pozrieť na livestream koho iného. Takže si tak. Ešte, ja. Vie Didi Lump, tak mi to napíšte do komentáru, lebo ja som ho neviem. Please, píšte to pod video. Ďakujem. Ešte. Jeden toalet. To si pozriem po som chcel ísť na metro. A poviem toto. A toto. Next. Ja vlastne aj Korán teraz netočí, lebo netočí z dôvodu, tiež pýtal veľa aj výstupných testov, aj zo školy proste, on je asi 9. koľkák je, myslím. Nie, on je už asi na strednej, nie? Ja neviem, nechcem kecať. Ja neviem, asi je už na strednej, ale... Viem, že Gordy je na strednej, Ati už je po strednej, Artix je na strednej, aspoň myslím. A to je asi čo viem. Na ten livestream chcem ísť. Sakra. Ale nepôjdem, lebo budem... A vlastne ja môžem byť do 8 na kompe, takže budem vidieť pol hodinu z toho livestreamu. Ja som chcel teraz ísť vlastne na YouTube. A teraz sa budem načítať 3 charaktery. A potom skočiť kanál, takto, hop. Na hlavnú stránku YouTube. Je to. Potom proste je Technical Breps. Game, yeah. Ok. A ešte som na vlog, lebo bude. Sľúbil som to a bude. A vlog bude z mojej prekrásnej izby. Točením môjho radu a budem v nej prekrásny ja. Kedár, Peťan. No a ešte nič, takže no. Takže môj kanál. Sakra, už len 30 sekúnd a asi stihneme. Máme na to 25 sekúnd, takže sa otvára aj môj kanál. Keď sa to otvorí, tak sa osvem. Otvoril, že asi nič. Ale, vidíte, máme vystúpil som pozretí a hneď to asi budem ozdávať, takže bude vlog, máte sa na čo tešiť a
proste čaba. Alebo